profesionalita a amatérizmus. To je ten najväčší rozdiel. Jednoducho je veľmi ťažké súperiť s týmami, ktoré hrajú iba hokej a celý deň sa jednoducho tí hráči môžu sústrediť len na ten hokej, na tú regeneráciu prípadne a my regenerujeme v práci. Takže to je asi ten najväčší rozdiel a samozrejme aj v prístupe niektorých hráčov v našom týme musí si každý naozaj, musí sa pozrieť do toho zrkadla a musí si povedať, čo dokáže urobiť lepšie, čo dokáže dať viacej do toho športu a do toho týmu a vlastne aké má ciele celkovo v tom športe. Trošku som sklamaný z toho zápasu s Talianmi, ale čo sa týka Čechov, bol to jednoznačný zápas, takže to sklamanie, je to také mierne sklamanie, skôr z toho, že jednoducho ako keby sme nemali tú 100% formu, mi to tak trošičku prišlo, ale bohužiaľ je to tak, každý turnaj je jedinečný a dopadlo to tak, ako to dopadlo. Jednoznačne. A je to taká aj satisfakcia za to, že sa ľudia trošku dozvedia o tom, aké úspechy sa dosiahli. A naozaj byť na olympiáde je niečo výnimočné. Je tu predsa len 8 tímov najlepších na svete, momentálne len 7. Je to na jednej strane je to úspech, ale na druhej strane ja som maximalista a pre mňa je to trošku málo. Ja stále chcem dosahovať lepšie a lepšie výsledky, ale každopádne je to obraz toho čo sme mohli dosiahnuť. Musia prísť nové tváre, musia prísť nové mladí ľudia, musia jednoducho zapracovať manažéri, musí sa zohnať viacej financií, musí sa tomu dať naozaj profesionálny rozmer a musí sa tomu dať štruktúra, forma, ktorú majú špičkové týmy. Inakšie nie je šanca, aby sme ich jednoducho s nimi držali krok. Tak do dnešného zápasu sme išli s tým, že chceli sme sa ešte pokúsiť o malý zázrak, poraziť Českú republiku a postúpiť do štvrťfinále. Ale skrátka sa nám to nepodarilo, chalani, ten turnaj je dosť náročný a vlastne ten ľudský káder sa dneska znova ukázal, že s tými najlepšími na svete sa ťažko hrá s takým ľudským kádrom. Ale sme spokojní, chalani odozdali všetko, čo v sebe, čo majú natrénované, takže spokojnosť je, ako by som povedal, celkové s turnajom. Myslím si, že hanbu sme určite neurobili, tie výsledky boli dobré, myslím, že aj výkonní chalani sa nemajú za čo hanbiť. Nie, my sme vedeli, že vlastne bude zápas s Talianskom, ten postupový štvrťfinálový a vlastne prehrali sme ho po samostatných nájazdoch, takže to bolo vabang, ale sme veľmi radi, lebo vlastne Taliansko skončilo štvrté na predchádzajúcich paralympijských hrách, takže de facto sme s favoritom prehrali tesne. No ako ďalej, tak prídeme domov, ešte by nás mali čakať prípadne zápasy s Fínskom v Dolnom Kubíne, ktorý sa rekonštruuje a mal by byť už pomaly ukončený. A ešte by sme mali ísť v apríli do Maďarska nejaké 2 dní, nejaký rozvojový kemp pre Maďarský zväz aj s českou reprezentáciou. Tak uvidíme, keď prídeme. Samozrejme, sadneme si, vyhodnotíme komplety celé 4 roky a určite nastavíme ďalší olympijský, paralympijský cyklus. Áno, ako myslím, že to bola obrovská reklama pre ľudí so zdravotným znevýhodneným, ktorí mohli vidieť, že sa dá športovať, dá sa dokázať aj v skromných podmienkach na Slovensku veľký úspech a verím, že sme boli pre nich takou motiváciou a prídu medzi nás a samozrejme hovoríme, že nie sú to len ľudia, ktorí sú už starší, ale vravím, očakávame aj menšie deti už od tých 7-8 rokov, ktorí môžu prísť medzi nás a môžu začať s parahokejom.